Bratislava začala s opravou vozovky chodníka a nájazdov na ulici pri Vinohradoch v Rači od krúhového objazdu na námestí Andreja Hlinku. V rámci prác opravia povrch vozovky v celej šírke, vymenia povrch chodníka v smere von z mesta, obrubníky a prídlažby. Ukončenie prác je naplánované na 5. septembra. Múzeum dopravy otvorilo minútou ticha za obete výstavu Pád lietadla v Bratislave na Zlatých pieskoch. Pripomína najtragickejšiu leteckú nehodu v histórii Československa spred 45 rokov. Výstava prezentuje zachované torzá z lietadla, ktoré mali byť podľa dobových svedectiev dávno zničené. Na stavenisku projektu Metropolis na križovatke ulic Botova Chalúbkova v centre Bratislavy okrem minulotýžňového nálezu leteckej bomby predčasom našli aj ruský delostrelecký granát. Nevybuchnutá munícia bola odvezená a zneškodnená. Stavebné práce boli prerušené len dočasne. Rozpustenie verejného zhromaždenia je podľa Starého mesta krajné riešenie a posledný krok v prípade, ak by boli porušované iné občianske slobody definované Ústavou Slovenskej republiky. Reagujú tak na protest, ktorý sa v uplynulých dňoch konal pred Národnou radou a polícia ho označuje ako neoznámené a spontánne verejné zhromaždenie. Vo Vrakuni v blízkosti Dvojkrížnej ulice pri obratisku trolejbusov a zastávkou autobusov MHD s názvom Čiližská vybudujú terminál osobnej prepravy tzv. TIOP. Jeho úlohou je umožniť cestujúcim bezproblémový a rýchly prestup s prostriedkou koľajovej dopravy na MHD a opačne, taktiež umožňuje prestup medzi viacerými dopravnými prostriedkami. Staré mesto pokračuje v rekonštrukciách svojich základných škôl. Komplexne obnovujú školskú jedáleň na škole Mudroňova a tiež jedáleň základnej školy Milana Hodžu na Podjavorinskej ulici. Súčasťou prác je aj kompletná úprava povrchov, podláh, stien a stropov. Na rekonštrukcie vyčlenila mestská časť vyše 625 000 eur. O tejto téme už po chvíľu v našom rozhovore. Viacúčelová vodná nádrž Mláka na Mlynskej ulici v Devínskej Novej Vsi by sa mohla začať využívať koncom leta. V rámci rekonštrukčných prác prebiehalo v posledných mesiacoch odbahňovanie dna rybníka, oprava systému v puste a výpuste vodnej nádrže i spevňovanie brehov. Revitalizácie by sa malo dočkať aj okolie vodnej nádrže.